A čo, zabere nás tu medvoláci, alebo nezabere? Neviem. Postav tú dvojku, postav. To, krásavec, pekne ju postav, Čo je to tam? A kam ideš? Počkaj, stoj. Šimon. Čo? Stoj. Čo, pazi, zežra se súbec, aha. Počkaj, stoj. Tak jak na bič. Nech sa hrá s ním. To je presne taký istý, jak má tu ženka, že? Také istý. Môžeš pustiť. Aha, ani si nechcela, ja to si... Odfotil? Čo? Odfotil? Ty! Filmuj už! Súvaj, vzadu. Súvaj, nech sa dá. Na vás ho k nám! Súvaj, lebo ideme na. Taký ten súvam. Pusti ho, nesmú na silu. Dajte pusti dvojku. To nesmieš ho na silu. No a teraz ho môžete odfotiť. Odtrhneš ho. A teraz počnem. Ja sa ti neberiem, že musíš povoliť, tak ti už je odtrhol. Pekný. Jaký happy Matúš. Ešte lepšie než spalo. Počkaj, pomaly. Teraz. Ticho, čo držíš, ako peruj ho. Jo, doľavo je víš, ale keď sa zebere, tak musíš ho ne. Ale si filmuješ, á? Filmuj, no. A prečo na stojačky? Tak ho filmuješ, tak ale filmuješ ako na stojačka. Počkaj. Sám ty si sadni. Ja tak chcem poslal. On sa vám odetne ešte. Ale ja som zvedavý, či ho dokážeš udržať. On nie. Šiutovku má ako ne, profesionálny rybár. Čo robíš, ho poruč? Čo robíš, ak výpali si dáva? Čakaj, ty ho prúš? Matúš. Tak ho prúš, no, tu kýme tu si to vlastne. A ja. On má dlhšie než to on. Prečo ho púšťaš? Ježiš, môžem tam ísť ja? Zákonné súdy ho drž, čo ho držíš? Matúš! Jak píč, to je ono. No daj tátovi rukavičku, nech si ho poneš. Alebo na to nech si ho zvýšiš. Ujo, Bukni ho po hlave, zákon bukni, nechytaj za škoru. No, vidíš to, že ešte není oné,
A teraz ho podobne. Aha, dostratý chlap. Na kilo chlap. A drž ho, nepustí ho už, nechceš ho pustiť. Aha, on ho nedvihne. Neviem, neviem, dvíha. A máme ho. Dať si do ruky. Ja som nechytil, ale si chytíme. Na to vieš, No, ale neviem vidieť pozadí moc, no moment. Kameru neviem na tomto. Na foťák daj, no. Aj som pane do vody. Tak to musí svoj. Ne, nebylo. Tento môže mať 1,20 m. 1,20 m. No meraj. 1,20 m, ne? Ale ja som meter dal už asi hen tam v tej krabičke do auta. Ešte som to pretočil. No. No, máte tu aj vymeter? No tohoto by sme to nechali. Jo. Ja mám v aute. Semka, no chytni ho. Matúš, daj mi rukavicu, prosím ťa.